Choreograf, režisér Kirill Simonov už robí v našom divadle druhýkrát. Prvýkrát pre Košický balet urobil inscenáciu Anna Karenina, ktorá je zaznela ako veľmi úspešná inscenácia. Dostali sme jednu nomináciu na prestížne divadelné dosky. Vlastne dlho sme sa rozprávali, po roku a pol, myslím, po Kareninej sa vracia na dosky štátneho divadla Košice a vlastne rozmýšľali sme ako spoločne dlho, že čo vlastne, aký titul, za akým titulom by mohol prísť. Samozrejme, ja ako riaditeľ sa snažím vyberať pre Košický balet, aby sme čo najmenej prenašali ako už hotové inscenácie z iných divadiel. Snažím sa robiť ako exkluzívne predstavenia, naozaj, ako sa hovorí v dnešnom svete, na objednávku. Čiže vlastne Kirill už vytvoril pre nás Annu Kareninu, to je vlastne bol jeho debut v našom divadle a teraz je to baletný titul Spartacus, ktorý takisto robí prvýkrát. Prečo Spartacus? Tak ja myslím, že to je titul, ktorý mali sme začiatkom jesene, sme mali v slavnostnú premiéru baletu Minkusovej Bajadery. Robil pán Malachov, to bol taký dámsky balet, by som povedal. A teraz samozrejme prichádza na rad pánsky balet Spartacus. Tá téma je svetoznáma. Dlho sme tiež hovorili, že akým spôsobom, že či pôjdeme do ako popisného baletu, že pôjdeme do veľkej výpravy ako Rím a gladiátori, súboje, len tým, že nemáme taký ako súbor ako veľké divadlo, nemáme 200 členný súbor, máme len 33 tanečníkov, čiže sme sa zhodli na tom, že by to bolo smiešne, keby na súboji sa podielali nejakých 11 mužov, čo by mali vlastne vytvárať tú rímske légie. Čiže nakoniec to povie možno aj samotný Kirill už ako autor predstavenia. Nakoniec sme sa zhodli, že to predstavenie Spartacus budeme transformovať do súčasnej doby. Čo si myslím, že je veľmi zaujímavé, tá téma takého rebelstva alebo boja o moc je dneska veľmi, sami vidíte, že je veľmi populárna, je veľmi aktuálna, čiže používame k tomu predstaveniu, samozrejme, že je tam na znak tých, v tej scéne, v tých kulisách, v dekoráciách, je na znak tých pilkov, hej, ako bojovníci, alebo ona, ale je to predstavenie je transformované na dnešnú dobu. Takže ja som veľmi rád, že máme takéto tímové zloženie. Kirill Simonov ako režisér, choreograf, ktorého už Košický balet pozná ho aj košické publikum, čiže on pozná už samozrejme po skúsenosti s Annou Kareninou, pozná náš súbor a tá práca bola oveľa, by som povedal, ako efektívnejšia. Alexander Mustonen je autorom svetelného dizajnu. On vlastne spolupracoval aj na Anne Karenine pri svetelnom dizajne. A Pavol Juráš spolupracuje prvýkrát s Košickým baletom ako výtvarník, autor scény a kostýmov. Tak z mojej strany, ja myslím, že by to bolo tak asi všetko. Neviem, či sa chcete pýtať, alebo majú... Ešte vám poprosím pána Simonova, nech povie pár slov. Je zároveň autorom libreta, teda je to nové, úplne nové libreto. A vlastne ako on vidí toho Spartaka? Pár slov, ako ty vidíš v sužet našeho baleta Spartak, nie javnejš si avtač libreta. Áno, dielo v tom, što само произведение «Спартак» и музыкальная, да, историческая эта история для меня достаточно сложная история и не совсем
скажем так, моя. Я не делал такие спектакли никогда, потому что немножко это не подходит под мою такую психофизику и под мой характер. Но на то мы и хореографы для того, чтобы преодолевать какие-то сложности и брать совершенно другой материал, а не такой, какой тебе привычен и в котором ты там спокойно существуешь, да, я с большей любовью там буду делать там Шекспира или что-нибудь, какую-то такую романтическую, может быть, такую драматическую историю, а нежели такую брутальную и драматически, ну, такую мощную, чересчур плакатную историю. Но я благодарен Андрею за то, что он предложил мне такую работу, потому что все такое некое преодоление материала, преодоление этой эстетики, сложной советской эстетики, которая обусловлена тем временем, когда написана эта музыка и когда создан этот балет для Большого театра. Да, это такая мощная пропагандистская история того времени, того строя, того государства. Этот спектакль был открыткой, визитной карточкой Большого театра, как такое самое главное произведение. Вне зависимости от того, что там было и «Лебединое озеро», и «Спящая красавица», то «Спартак» все равно являлся спектаклем номер один и являлся таким государственной, больше политической открыткой. Поэтому, когда ты сталкиваешься с этим материалом, очень сложно как-то отстраниться от этого. И поэтому, когда я стал делать этот спектакль, я решил, что я буду делать иную историю совершенно, чтобы вот эти уши того спектакля никак не вылезали здесь. Поэтому я решил перенести все действие в нынешнее время, отказаться от Рима, от этой эстетики, тем более, что мне кажется, что в наше время достаточно сложно делать такие исторические спектакли, чтобы они были такими правдивыми и настоящими. Это всегда превращается в некий такой, как даже как кукольный театр немножко. Да? Поэтому я историю перенес в наше время, но сама канва и сама проблематика взаимодействия двух культур, двух миров, она оставлена как за основу, тем более, что в нынешнее время это очень важно, да, когда мы сталкиваемся с таким количеством непонимания разных культур, разных религий, что приводит в большей степени там, к терроризму и к очень страшным вещам. Поэтому внутри этой истории это все есть, поэтому мне кажется, что она как нельзя сейчас очень актуально в наше время, такое достаточно непростое. В слушности, я сам подал с того разговора, что говорил пан Симонов. Нам поведать. Су там някакие заклады, ведь то, что поведал. Может, как-то то, как за дополнение, Кирилл. Так Кирилл говорил, власне, о том, что тата тема Спартаку, что не ему, как авторови, привластна, что радше и скоро роби Шекспира, альбо скоро таке ако романтицке прибегове балети, же тато viac menej taká brutálna téma, ale že bola pre neho ako výzvou. Vlastne od začiatku chcel robiť to predstavenie inak, ako, lebo v Rusku je Spartakus vlastne bol svojho času za Sovjetského zväzu ešte takou vizitkou bolšoho divadla, bolšoho teatra, ktoré vlastne vytvoril pre Bolšoj, vytvoril Jurij Grigorovič. A vlastne to bolo ako, tie politici to, ten titul brali ako svoje také, že, čiže toho sa chcel zbaviť a vlastne sa snažil vytvoriť vlastné libreto, vlastný príbeh, samozrejme so zachovaním tej kostry, ktorá bola daná. A s tým, že preniesol to do súčasnej doby. Ako dneska poznáme tie, no ako postavil to na princípe boja dvoch svetov, boja o moc, kde vlastne dneska poznáme tie všetky veci, počínuť s nejakými politickými rozporami, hej, končiac až nejakými teroristickými útokmi. Takže asi tak toľko, v krátkosti. Dobre, čo môžem poprosiť pána Jugaša, keďže dá sa povedať neho košický debit, takže možno trošku kusenie, trošku kostiumu, trošku k tomu, ako ste vlastne dospeli k tomu záverečnému tvaru.
Tak ono, tá inscenácia bola veľmi náročná tým, čo možno divák ani nedocení, lebo je veľmi minimalistická, že pán Simonov je choreograf a režisér, ktorý má veľmi presnú predstavu, ktorú dokáže zadefinovať. Takých režisérov alebo choreografov je dnes veľmi málo. A on s tým, čo zadefinuje, ďalej pracuje tým, jak ten balet stavia. Lebo tu je treba si uvedomiť, že vlastne košický divák alebo divák vášho regiónu má mimoriadnu šancu vidieť vlastne svetovú premiéru, tak jak vravel pán Suchanov, že ten balet bol postavený na telo košickému súboru, vášmu javisku, proste je to mimoriadny počin, ktorý by mal, si myslím, zarezonovať aj v celoslovenskom meradle. A celá táto inscenácia je veľmi pôsobivá tým, ako pán Simonov vystaval ten príbeh. Lebo tak, jak už sa mnohokrát spomínalo, to pôvodné libreto je veľmi baletne štylizované a sú tam proste dve dobré postavy, dve negatívne postavy a má takú formu určitého baletného klišé jedny proti druhým. Kdežto Kiril vytvoril drámu ľudí alebo charakterov blízku úplne činohre a veľmi vystávanú viac vrstev na to. Že nedá sa povedať, kto je dobrý, kto je zlý, každý má svoju pravdu a tí ľudia usilujú naplniť svoje predstavy. Každý to chce nejak urobiť, niekto treba s našim vnímaním dobre, niekto zlé. A týmto aspektom tej vrstevnatosti libreta, Kirillovho režijného prístupu a samozrejme choreografie sa veľmi ťažko hľadajú určité výtvarné, odevné a scenografické prvky, ktoré by mali podobnú viacvrstevnatosť. Lebo to, že niečo sa odohráva v súčasnosti, alebo možno v budúcnosti, alebo divák si to môže rozmyslieť, či to je dneska, či za 10 rokov, či nás to čaká, tak je veľmi zložité vytvoriť odev, ktorý by tomu zodpovedal, aby divák nebol zaprvé sklamaný, trebárs, že je to také chudobné, alebo divák, aby pochopil prostredníctvom odevu, tá postava vlastne aká je. Takže týmto aspektom to bolo veľmi náročné a pre nás vlastne také tvorivo hľadajúce, lebo keď ten balet nie je a keď ho robíte prvýkrát, naša celá skupina aj s pánom Sašom, ktorý robí vynikajúce svetla, tak vlastne tým, že sa tie veci na seba nabalujú, zisťujete nové veci, jak by to mohlo byť lepšie, čo by sa dalo odbúrať, jak sa dostať na dreň toho príbehu. Lebo to je, jak hovoril aj pán Kiril, hľadá v tej dráme reálnych ľudí, aby sa to dotklo diváka. Takže tomu vlastne slúži aj celá scenografia, celý kostým, tak aby nebola zvýraznená nejaká dekoratívna funkcia toho, ale aby všetky tieto výtvarné zložky na scéne slúžili dráme, tanečníkom, ktorí ten príbeh interpretujú. Ты перейдешь с Финского? Конечно, с Финского. У меня работа здесь сводилась все очень простому. Я тут работаю, в принципе, как оператор. Мы с Кириллом знакомы уже, наверное, 10 лет и несколько, ну не несколько, а много спектаклей уже выпустили. И, в принципе, я понимаю те задачи, которые он ставит перед спектаклем. И я очень рад, что когда работаю с ним, я получаю полный карт-бланш. В том смысле, что я могу практически делать то, что я хочу, и как я вижу это. Поэтому я стараюсь обычно не перечитывать даже то произведение, которое делает, а смотрю теми глазами, которыми он ставит этот спектакль. Вот, в принципе, все. Чиже, моя улога была вельми однодуха в том-то припаде, кеджи са познам с Кириллом уж долгие роки, я
не урабили сме одно представление, але было их вела вяц. Жди та сполупраца с ним е обогацуеца. Výhodu mám v tom, že vlastne mám voľné ruky v tom, čo robím v tých svetlách. Tým, že ho už poznám, poznám jeho rukopis. A vždy vlastne sa snažím riadiť tým, tou koncepciou, alebo vlastne tým choreografickým a režijným výsledkom, ktorý vidím, že nevždy vlastne musím ani prečítať ten samotný príbeh. A vlastne vychádzam z toho, čo je reálne, ako keby som sa pozeral očami Kirila na toto dielo.